Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. No, najprv si povieme podľa mňa o najväčšom pokrytectve, najväčšej falošnosti jednej trapnej skupinky, ktorá sa volá, že demokrati. Samozrejme úplne absurdné, to je inak vtipné, že demokratmi sa nazývajú ľudia, ktorí sú teda hlboko nedemokratickí, ale o to nejde. Poďme teraz k tomu tej nesmiernej falošnosti, farizejstvu a neskutočnému babráctvu, ktoré oni prezentujú alebo reprezentujú. Takže prezident Pellegrini tuším v pondelok dal vyhlásenie, že tak neskutočne spackané, tak neskutočne falošné, tak neskutočne tupé, nekompetentné referendum, alebo teda referendovú otázku o ukončení predčasných volieb nevypíše, preto lebo mega globálny, galaktický megafarizej Šeliga, Naď a podobný neboli schopní ani len normálne, že prečítať si s porozumením nález ústavného súdu a podľa neho napísať referendovú otázku. A vediac o tom, že je tu judikát ústavného súdu, dokonca viacero judikátov, tak ho napísali naschvál tak hlúpo, aby neviem čo, dokázali svoju farizejstvo, svoju hlúposť, svoju falošnosť. Hovorím o referende o skrátení volebného obdobia. A teraz poviem, aby teraz na mňa nezačali nejakým spôsobom hejtovať, alebo tak, že teraz sme akože my pri moci a teraz ja by som inak hovoril, keby som nebol pri moci, v opozícii. Takže poviem jasne, jednoznačne a bez akýchkoľvek pochybností. Inštitút referenda v slovenskom ústavnom systéme je tak silne postavený, teda to kvórum je tak obrovsky postavené, že ak by bolo referendum platné, čo sa stalo v pomere 1:9, tak by bolo plne legitímne, aby sa uskutočnilo. Uskutočnili teda predčasné voľby. Hovorím to jasne, jednoznačne. Zároveň hovorím, že ak toto tu príde na rokovanie Národnej rady, tak to podporím. Oľajňáci hovoria, že teda dali nejaký takýto návrh zákona. Paradoxne oni, mega farizei, ale dobre. Teraz poďme troška historicky, ako to bolo a prečo je to šialené farizejstvo. Ja už nemám na tú slízkosť, na tú tuposť, na toto klamstvo ani slova. Naozaj, ak by som nemal byť vulgárny, tak by som to musel stále vypípavať. Tak dobre, skúsim najprv teda povedať veci, ktoré sú vecné a potom to len skomentujem. Takže predtým, než dala prezidentka Čaputová referendovú otázku na súd, tak dvakrát prebehlo referendum o predčasných voľbách. Ani raz nebolo úspešné. Áno, návrhy dávali opozícia, kde bol vtedy Smer a HZDS a Smer a ostatní. Tretíkrát Smer získal najvyšší počet podpisov pod referendum 600 000. Prezidentka si to dala overiť. Ústavný súd povedal niečo v tom zmysle, že takýmto spôsobom sa to nedá, ale je to možné urobiť, ak bude špeciálny ústavný zákon, ak sa tam zadefinujú nejaké veci typu, že prvý a posledný rok volieb to už nemôže byť, lebo to nemá ani zmysel. A že pokiaľ bude takýto ústavný zákon, potom je možné aj skracovať. Ešte takto. Po jednom šialenom pokuse, alebo aktivizmu, alebo ako to nazvať, ústavného súdu, kedy si dovolil rozporovať, zrušiť ústavný zákon, tak v vtedajšej väčšine ústavnej chvíľu prešiel jeden rozumný návrh, že ústavný súd nemôže posudzovať. Ono
to malo byť z logiky veci vždy, lebo aj v ústave bolo napísané, že ústavný súd posudzuje zhodu zákonov s ústavou. Hej. A ústavný zákon nemôže byť protiústavný už len z definície, že je ústavný. Hej. To je ako keby, že tento zákon je protizákonný. Hej. Takú nekonečnú sprostosť môže povedať naozaj iba trapný politický aktivista a jeden dlhoročný ústavný súdca takéto sprostosti, ja ho radšej nebudem ani menovať, ktorý hovoril, lebo akože to je ako keby povedal, zákon je nezákonný. Zákon je vždy zákonný, pokiaľ je prijatý predpokladanou procedúrou, to znamená, prejde v parlamente v 3 čítaniach, vyjde v zbierke zákonov, ak ho náhodou prezident vráti, tak je prelomené jeho veto a vyjde v zákonom bez podpisu alebo s podpisom, to je jedno, ale je zákonný. Zákon nemôže byť nezákonný. Bude to zákon, ktorý neprešiel, potom to nie je zákon, alebo to zákon, ktorý vyšiel v zbierke zákona, je teda platný. Je platný, dokiaľ ho nezmení ústavný súd. A ústavný súd, keď príde s nálezom, tak do 6 mesiacov sa má zmeniť v zmysle nálezu ústavného súdu, alebo napadnuté články zákona, ktoré vyhlási ústavný súd za neústavné, prestávajú platiť. Ale nemôže byť zákon neústavný, takisto ako ústavný zákon nemôže byť neústavný. To je nonsens. Ale dobre, neskutočná tuposť, aktivizmus a hlúposť aj ústavných sudcov nemá hraníc. A teraz sa nebudeme. A teraz poďme k tomu megafarizejstvu. Takže Šeliga, Krupa, ale aj Krupa, isté Ináč a celá tá perepuť vrešťali jak prasce na bytunku, keď v minulom volebnom období sa snažila opozícia skrátiť volebné obdobie najkatastrofickejšej vláde v dejinách Slovenska, teda Matovičovej vláde. Vtedy sa išli úplne zadúšať, že aké je to nespravodlivé, zlé, podlé, zákerné, neviem aké, protiústavné. Teraz, keď je už nález ústavného súdu, tak slízky, prostoduchý Šeliga napísal tak katastrofálne tupý zákon, teda tú otázku, kde bolo úplne jasné, že to nemôže prejsť. Navyše s judikátom, teda rozhodnutím ústavného súdu. A teraz vyplakávajú, ja nechápem, to je taká kvopka takej falošnosti, tuposti, ja neviem už čoho, že čo povedal teraz prezident. A teraz naozaj ja ho nebudem nejakým spôsobom obhajovať. Viete, že máme voči nemu taký dištanc troška, ale povedal, že z princípu je za to, aby ľudia mohli rozhodnúť. Viac menej nepriamo vyzval, že príjmete ústavný zákon, ktorý to umožní. Viac menej povedal, že pôvod moci vychádza z ľudí a teda ľudia dávajú tú moc politikom a môžu ju aj zobrať. Ale teda treba, aby to robili kvalifikovaným spôsobom. Je zjavné, že tak neskonečne katastrofálny, slízky, nekompetentný človek, ktorý sa v živote nemôže nikde inde uživiť iba v politike, ešte v politike najpodlejšej, jedného najšpinavejšej možnej politickej strany, ako je DSK, ťažko povedať, čo je horšie, Oľano alebo DSK, ako Šeliga, lebo to je absolútny neschopák, tak tento človek, ako napísal jednu strašnú mazanicu, ktorá z definícia, z princípu musela byť akože okamžite odmietnutá. Výsledok. Ja verejne tu deklarujem, že urobme tomu systémový nejakú koncovku. Pol roka pred voľbami príjmime ústavný zákon. Pol roka preto, aby to nebolo pre nikoho konkrétneho teraz, ale na XXX ďalších volebných období do budúcnosti, aj keď pravdu povedia sa a naozaj vôbec neobávam, že by prípadné referendum mohlo v prospech opozície pri takto nastavených podmienkach, lebo ako som povedal viackrát, 80% ľudí, ktorí chodia voliť, keďže priemerná účasť je od 59 do 68%, čiže niekedy 64, 65 v posledných 2 voľbách, keď zoberiem. Takže keď som si to vypočítal, je to nejakých 78,3% ľudí, ktorí chodia voliť. Jednoducho 40% ľudí plus minus 30 až 40% ľudí nechodí voliť. Nech robíte, čo robíte, nechodia, povedia, kašlem na to jednoducho, nech si tam ale dobre, tých cca 60 až 70% chodí, 30 nechodí. Pri
výraznejších voľbách, hej, nehovorím prezidentské voľby. Prvé kolo, keď bola Čaputová, tak bolo 48, druhé 43, ani polovica, hej. Čiže, a tam ste si mohli vybrať od Harabina až po Čaputovu. Čiže teda v prvom kole minimálne. Čiže ani polovica ľudí neprišla na takéto voľby, hej, lebo a referendum tým, že máme to kvórum, tak samozrejme, že tí, čo nechcú, tak nechodia. No, ale dobre, nebojím sa teda. A dobre, nech teda takto zadefinované kvórum je. No, ale ten ústavný zákon nie je. A ja budem kľudne presviečať kolegov, a keď to bude, ako som už raz vravel, ja za to zahlasujem. Ak 80% ľudí, ktorí chodia voliť, povie, že táto banda, treba ju skrátiť, ísť preč, poviem za, v poriadku, je to vaša vôľa, nech je to tak. Samozrejme plne akceptujem to, čo bolo aj v petíte alebo v komentári rozhodnutia súdu, že ten ústavný zákon by mal byť zadefinovaný, takže určite nie prvý rok po volebného obdobia, nech teda rok sa tá vláda ukáže, čo je v nej. Určite nie posledný rok, lebo to už ani nie je takmer možné. My minimálne pol roka máme od prijatia nejakého zákona o skrátení volieb na všetky tie veci, procedúry, kandidátky, volebnej kampane a tak ďalej. My nemáme ako niektoré štáty, že do 6-8 týždňov sa dajú robiť voľby. Čiže prvý a posledný rok nie. V priebehu 2. a 3. roku nech toto ľudia majú. Ale nie na základe totálne spackaného farizeja z Šeligu. Však to je katastrofa. A teraz poďme k diskusii, ktorá bola okolo toho. Ja niekedy, keď bude voľnejšie, pustím aj zostrih z debaty, ktorá bola práve o referende, o predčasných voľbách s ústavnými právnikmi, s tuším docentom Bujnákom a s Procházkom. A poviem zo pár zaujímavých vecí, niekedy až bizarných, ktoré k tomu zazneli a niektorých, ktoré sú aj možno racionálne. Takže docent Bujnák, ktorý ja v zásade rešpektujem, aj keď zo pár niektorých jeho názorov išlo proti mojej srsti a proti môjmu presvedčeniu, ale v zásade častokrát, povedzme, že z 10 jeho vyjadrení 7 akceptujem, s 3 nesúhlasím, ale rešpektujem ho ako relatívne mladého a vzdelaného právnika, ústavného právnika, tak ten povedal také niektoré bizarnosti, že teda je za to, aby sa znížilo kvórum a tu sa všade všeobecnému referendum. To znamená, to plávajúce referendum, ja som aj v minulej debate o tom troška hovoril, to je ten maďarský model, je otázne a to možno by bolo celkom zaujímavé, aby sa urobila nejaká debatka pod videom, že či to aj pri ústavnom zákone, skrátení volebného obdobia má byť tak. Ja si myslím, že pri bežných referendách by malo byť plávajúce kvórum nadpolovičná väčšina polovice účasti v ostatných 2 voľbách. Vysvetlím prečo. Preto, lebo keď je dneska kvórum aké je, tak vlastne tí, ktorí sú proti, jednoducho nejdu voliť, lebo to je taktika. Ak sa nezíska kvórum, preto aj tí, ktoré náhodou vyjdú a hrajú, teda volia proti, tak je ich 3%, 5%, do 10%, lebo nevedia, hej. To znamená, to nie je, že by pri referendových otázkach bolo, že 90 a 10, ale tí, ktorí nechcú, nejdu voliť, aby nebolo úspešné. Takže preto polovica, lebo keď je polovica, je jasná, že z tej polovice, ktorí chodia voliť, ak nadpolovičná väčšina príde, no tak to bude platné. Čo je reálne, čo dneska je možno nejakých 34% účasť a to by bolo fajn. Pri skrátení volebného obdobia je to veľmi silný invázny zásah, tam by som to kľudne nechal aj na tejto úrovni. A potom bola taká vtipná vec, a to som zvedavý, čo si o tom myslíte, aj keď pravdu povedať, teraz budem kritický k Bujnákovi, lebo on povedal, že na to, aby sa mohlo konať referendum, by malo byť ešte 30 poslancov. A keby toto referendum bolo neúspešné, tak tí, ktorí sa podpíšu, tí poslanci pod tento návrh, by mali prísť o mandáty. To je podľa mňa nonsens a troška žasnem na to, takto, nie je to, poviem, v čom je to nonsens. Taký relatívne vzdelaný ústavný právnik si nejak nevšimol, že v ústave je zakotvené, že nikdy a za žiadnych okolností nemôže byť poslanec za svoje hlasovanie postihnutý. Ak by prišla sankcia, je to v hrubom rozpore s ústavou.
Čiže toto naozaj ako v nejakej veľmi zlej chvíli a on to opakuje do bezvedomia, tak dobre, ja mu teda takto hovorím ako naprieč, však určite mu to niekto povie. Ale napadla ma ešte jedna vec. Ďalší politolog Lastič povedal, že tí, ktorí zvolávajú referendum, nemali by byť bez dôsledkov za to. Lebo častokrát sa hovorí, že stojí to veľa peňazí, je to úplne nič, je to iba PR-ko nejakej strany, napríklad nekompetentných, slízkych demokratov, šeligovo-naďových demokratov. A že teda zvolávatelia referenda by mali mať podobnú sankciu, ako majú napríklad iniciátori plebiscitu o prezidentovi, keď je neúspešné. Teraz vysvetlím čo. A keby to bolo, ja poviem aj v čom je to nebezpečné, ale keby to bolo, tak nekompetentného, tupého, dutého šeligu utlčú všetci k smrti, preto lebo Lastič povedal, viete, my máme v ústave dvojitú možnosť, ako odvolať prezidenta. Keď ústavná väčšina dá podanie na ústavný súd a ústavný súd bude konštatovať vlastizradu, to je jedna možnosť. Druhá možnosť je, že ústavnou väčšinou parlament vyvolá plebiscit, teda hlasovanie za alebo proti. A teraz pozor. Ak by ale parlament vyvolal takýto plebiscit a prezident by nebol v ľudovom hlasovaní odvolaný, tak jemu automaticky bez volieb začína plynúť ďalší mandát. On môže mať teoreticky skoro 3 mandáty. Povedzme, že mal by 9 rokov, prvý volebné obdobie, druhé volebné obdobie a v 4. roku druhého volebného obdobia by ho chceli odvolať. Plebiscit by nebol úspešný, automaticky mu ide ďalšie 5-ročné obdobie a to znamená miesto maximálnych 10 by bol 14 rokov. A parlament, ktorý by toto vyvolal, je okamžite rozpustený. To znamená, že viete, že majú rôzny, teda dĺžku mandátu není identická. To znamená, v prvom roku vlády prezidenta, keby to parlament urobil, tak 3 roky im padne. No a Lastič povedal, že tí, ktorí iniciovali v referendum o predčasných voľbách, ak by to bolo neúspešné, tak automaticky sa od vyhlásenia referendum začína plynúť nové volebné obdobie bez volieb. Tak to by bolo sila. Čiže dobre, keby to takto bolo, nech. A potom by sa, viete čo je veľmi zásadné? Potom by si veľmi dobre rozmysleli, že či hrať sa s týmto inštitútom. Lebo keby šeligové referendum bolo neúspešné, tak táto garnitúra, alebo celý parlament by automaticky bez volieb získal ďalšie volebné obdobie. Hej. Povedzme, že výsledky boli 4. júla, tak do 4. júla 30 by automaticky bol mandát tohto parlamentu predĺžený vďaka nekompetentnosti, tuposti šeligu, alebo teda, keby to takto bolo, vďaka tomu, že je takto ústavný zákon, že nezahrávajte sa s týmto inštitútom, pretože keď vám to nevíde, tak tí, ktorých neznášate, budú mať automaticky predĺžený mandát o ďalšie 4 roky. Toto by bolo podľa mňa veľmi výchovné. Dobre, poďme k tomu, že Šeliga je absolútne nekompetentný, to je jasné. Že má ťažké morálne vady, že v očiach svojich súpotníkov vlastne zmaril protesty proti vtedejšej Pellegriniho Ficovej vláde, lebo už mu dal lano Kiska a vedelo sa, že Kiska pôjde a vlastne odvolal posledný najväčšiu demonštráciu v rámci Kuciakiady, že potom bol slízky, ale že neskutočné, totálne nekompetentný a tak ďalej. To všetko je jasné. A teraz je právny expert demokratov, no tam sú všetci takí demokrati, takí kompetentní ako on, tak to je katastrofálna strana, ale v poriadku, aspoň vieme, pre mňa je nepochopiteľné, že toto uskupenie zúfalcov má 6%, ale v poriadku. Nech len takto idú ďalej. Takže výsledok. Bolo by fajn jasne zadefinovať tento inštitút do ústavy. V dnešných, teda sobotnejších dialógoch sobotných
Raši povedal, že máme teraz otvorenú ústavu v tom zmysle, že chceme predĺžiť volebné obdobie samospráv. A že keď je teda ústava, takže v poriadku, však zahlasujeme aj za nejaký ďalšiu novelu alebo ďalší paragraf tam dáme o predčasných voľbách, ktoré dáme do ústavy a povieme áno, nie prvý a posledný rok, kvórum 50% v tomto type referenda. V iných dajme plávajúce kvóru dvojnásobok, tá polovica priemeru dvoch ostatných referend, to hovorím ja, ale nejaké plávajúce kvóru, lebo inak je vlastne inštitút referenda totálne nefunkčný. A je to vyriešené. Samozrejme, toto referendum 4. júla už nebude. Ak by chcel Šeliga znova zvolať, už podľa judikátu normálne, keby bol schopný ten človek čítať s porozumením, tak ono teoreticky mohol inak naformulovať otázku, ale po tom judikáte išiel totálne proti. Ale dobre, už nebudem o jeho totálnej nekompetentnosti hovoriť, lebo to žasnem, že toto tu vôbec skončilo vysokú školu, teda neviem, či to bol nejaký, čo to je tam, demižónový študent, alebo čo to on bol, hej, však poznáme. Dobre, takže toto k tomuto. Myslím si, že to tak nebude, ale ešte raz, keby pol roka pred koncom volebného obdobia sa prijal tento ústavný, som všetkými za. Som za všetky prvky priamej demokracie. Som za sfunkčnenie inštitútu referenda a pokiaľ sa to zakotví do ústavy, budem jednoznačne za. Dobre, poďme ešte k ďalším veciam. No, asi sa nedá neokomentovať to, čo urobila Mesterová v piatok. Viete, na Instagrame, Facebook a všade možné také tie 4 grácie idú do parlamentnej miestnosti. Mesterová, Jurík, tuším Števulová a Plaváková, že traste sa, opozícia, 4 grácie prichádzajú, rozvaľajú to tak všetko, hej. Na začiatku, keď Tibor Gašpar predkladal tento návrh zákona o tom, že sa má zredukovať alebo zmeniť voľba zahraničia z korešpondenčnej na ambasádach, tak začala mu non-stop vykrikovať a vyrušovať ho, nemohol hovoriť. Nie je podstatné, ako tam hovorí, že tam mala nejaké petičné harky a že tam mala zavalené. Pravdepodobne chceli nejakým spôsobom prerušiť rokovanie, tak ako predtým boli pišťalky, tak teraz neviem, v nejakej pometenej mysli pani poslankyne prišlo, že čo ja viem, tam bude chodiť a trieskať s nimi, alebo neviem, čo chceli, ale zjavné bolo, že pripravujú sa na nejakú obštrukciu. Po týchto veciach bolo grémium, jednoducho v ten piatok sa odpískalo rokovanie parlamentu a oni si teraz myslia, že budú 3 týždne blokovať parlament a že budú robiť také eskapády a že neumožnia vládnucej väčšine prijať nejaké rozhodnutie. No, tak teda ani náhodou. Viete, nikde je napísané, my chvála Bohu máme v ústave, respektíve v rokovacom poriadku, možnosť brániť sa zjavnej obštrukcii. To, čo robila, nie je pochyb, možno mali x iných scenárov, hej. Píšťalky mu už nevyšli, lebo to už akože naozaj bolo mimo. Tak teraz niečo pripravovali, možno, že viete, také tie Matovičovské, že stojí vám za chrbátom a gibicuje a hovorí tam nejaké vulgarity, alebo ja neviem, čo zobrali. Viete, čo je, a nie, že smutné, len je to také signifikantné, rozumej, vypovedajúce, že vlastne štafetu po vrcholnom primitivizme Matoviča preberajú PSK-ry. Ja už naozaj, to by som naozaj vedel, ako to vy vnímate, že kto je väčšie akože zlo, nie že zlo, ale väčšia primitívnosť, väčšia deštrukcia, väčšia hrôza, že PSK alebo Oľano? Lebo ja už naozaj zatiaľ neviem. Ja som si chvíľu povedal, že ľudia z PSK sú z iného mentálneho sveta a že sú neviem akí, ale potom, čo to pískanie akože riešili a teraz, čo pripravujú také, oni si myslia, že toto nás zastavia. No nezastavia nás. Nezastavia. My vieme aj po nejakom rozumnom čase prerušiť rozpravu, ktorá k ničomu nevedie a hlasovať. A to sa aj stane.
Takže keď si myslíte, že takýmito trapnými obštrukciami, tak nie. Druhá vec je, že samozrejme ani v rámci koalície nie je úplne jasné, ako skončí tento zákon, lebo tam sú viaceré podmienky. Jednu teda ako ideu povedal Raši, že teda možno tam spoja tie veci s predčasnými voľbami, že dajú do ústavy nejakú presnú definíciu. My máme zvýšenie kvóra na prekrúžkovanie sa, nie kvóra na vstup do parlamentu, na prekrúžkovanie sa. Sú tam ešte nejaké ďalšie veci, takže uvidíme, čo v druhom, treťom čítaní. Na prvé čítanie stačí jednoduchá väčšina. Nie, toto je obyčajný jednoduchý zákon, takže tam toto není predĺžený mandátu. Tam stačí jednoduchá väčšina, uvidíme, čo v druhom čítaní. Dobre, posledná vec. Vydierať Zelenský zatiaľ urobil taktický ústupok. V podstate tesne po voľbách zrazu čarovne pustil ropu cez družbu. S tým, že jasne povedal, že teda ako to je taký nejaký, že overovací režim a že nevie, že či to ako náhodou zase nejaká chyba tam nebude, že zatiaľ to púšťa, ale čo keď náhodou sa niečo poškodí a možno, že znova zastaví. Jednoducho žijeme v stave, kedy esenciálna farizejstvo lídrov Európskej únie je šialené. Jednoducho Zelenský vydiera Európsku úniu, respektíve Európska únia nejakým spôsobom sa nezastáva záujmov svojich členských štátov. Bude chcieť vydierať, že možno pustím ropu, ale chceme zvýhodnené rokovania o prijatí. Chceme samozrejme pôžičku, tá bola nakoniec odsúhlasená. A nedaj Boh, neviem čo, teraz som počul ďalšie veci, že niektorí lídri Európskeho únie začínajú o federalizácii, to znamená, že koniec práva veta. No tak toto naozaj nie. Zatiaľ to ešte nedal ako podmienku na ropu Zelenský. Zelenský si neuvedomuje jednu vec. Jednak, že sa úplne strápne. Áno, vďaka tomu, čo robí Zelenský, je úplne jasné, že Kaja Kallas a von der Leyenová sú absolútne pokrytecké osoby, ktoré kašľú na záujmy svojich členských štátov a nejakému vydieračovi, a takto to musím povedať jednoznačne, ustupujú. No ale toto nebude dlho, lebo naozaj tak či tak v 27. roku končí výnimka. Takže za ten rok aj niečo, už toho veľa nenavidiera a v poriadku, však prídu ďalšie kola sankcií a možno to niekto potom bude blokovať. Nehovorím, že to bude mať teraz premiér Fico ľahké, ale uvidíme. Dobre priatelia, toľko k týmto veciam. Som zvedavý, čo si o tom myslíte. Čo si myslíte o Geniovi Šeligovi? Čo si myslíte o farizejstve? Čo si myslíte o predčasných voľbách a referende? Takže prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber. Dovidenia, do počutia.